názor je jedna z vecí, za ktorú sme v 89. všetci bojovali. Či už je ten názor taký alebo onaký, ale podstatné je, aby sme pochopili to, že musíme vedieť vyjadriť svoj názor. A nástroj referenda nám toto jednoznačne umožňuje. Ja na referendum určite pôjdem. Pôjdem a budem určite hlasovať áno za všetky tri otázky. Aj z toho titulu, že rodina je pre mňa niečo, v čom som, nielen ja, ale celá moja generácia bol vychovávaný, v čom som bol vedený, k tradičnej rodine, to znamená zväzku muža a ženy a k tradičnej výchove. A nehovorím to preto, že si myslím, že som príliš konzervatívny, ale skôr si myslím, že je to určite naša národná kultúra. A túto kultúru, tú, ktorú nám vlastne štepovali naši rodičia a naši prarodičia, si musíme vedieť udržať, pretože ak si národ nedokáže svoju kultúru udržať, ten národ časom pohltí iný národ. Iný národ, ktorý si budú presadzovať svoje záujmy a svoje priority. Preto ešte raz chcem povedať, choďte všetci a hlasujte, či už to bude tak alebo inak, ale v prvom rade treba ísť a budem mať rád, ak sa stotočnete s mojim názorom. Ďakujem.